Naši futbalisti chytajú druhý dých. Po víťazstve nad Šuranmi deklasovali aj Belušu a postupne dávajú zabudnúť na nevýrazné výkony spred niekoľkých kôl. Od 25. do 28. kola nevsietili zverenci trénera Slováka ani jeden jediný gól, pričom inkasovali 13. Aký to rozdiel oproti posledným štyrom stretnutiam, v ktorých sme súperom nasúkali 15 gólov. Viac ako tretinu z nich sme v sobotu dali Beluši. Tá až na príležitosť Mišutku bola v útoku neškodná, čo sa nedá povedať o našich futbalistoch. 6 gólovú radosť spustil na tribúne olej profitujúci zo šikovnosti Líšku. Beluša bola k nám štedrá ako Mikuláš 6. decembra k deťom, veď jej obrancovia nám 4-krát prihrali na gól. Prvú asistenciu si na svoje konto pripísal Kršak, pekným gólom ju využil Oravec. Ak sa hostia v druhom polčase chystali niečo urobiť so zápasom, vôbec im to nevyšlo. Len 10 sekúnd po začiatku druhého dejstva prihrali Mrocekovi, ktorý zvyšoval na 3-0. Zo sebadeštrukciou pokračovali hostia v 56. minúte, kedy laxnosť obrancov využil na parádnu prihrávku Olej. Z jeho dobrej práce vyťažil svoj prvý gól stretnutia Halas, prvý preto, že v 76. minúte sa presadil opäť. Syn bývalého trénera Spartaka Bánovce korunoval svoj dobrý výkon dorážkou do prázdnej bránky a keďže po ďalšej defenzívnej hrúbke Beluše sa strelecky prejavil aj Líška, vyhrali sme presvedčivo 6-0. Proti týmu z čela tabuľky je to výsledok z ríše snov. Čo bolo super, nebali sme sa hrať, vypýtali sme si loptu, veľmi dobré akcie smerom dopredu a čo bolo dôležité, premeniali sme šance, ktoré sme si vytvorili dnes, sme boli veľmi efektívni. Ja som na druhú stranu veľmi spokojný s prístupom dnešných mojich chlapcov, dnes ako pristúpili k zápasu. Uvedomovali si, že ten zápas je pre nás veľmi dôležitý a som rád, že to ukázali aj na ihrisku. Naši futbalisti sa rozstrieľali, treba povedať, že v pravý čas. Tým chalanom to pomôže hlavne psychicky, jednak sme sa rozstrieľali a aj v tej obrane už je to lepšie. Trošku nás ale stále kvária zranenia. Máme 3-4 hráčov, ktorí laborujú so zraneniami, síce sú na lavičke, ale stále si nemôžu byť istí tým, že či môžu nastúpiť alebo nemôžu, takže šetríme ich ako sa dá a zliepame to, tú zostavu, ale tak verím, že ešte ideme do Ludinie zvon a máme potom doma do Počany, ideme do Nedeľu, tak z týchto zápasov, že ešte sa dáme dokopy a niečo získame. Hráči Horses sa zmobilizovali. Tréner vysvetľuje prečo. Ja si myslím, že fotbal títo chalani hrať vedia, no len je veľmi ťažké niekedy motivovať hráčov k dobrému výkonu, keď nie sú za to adekvátne hodnotení, ale verím, že aj táto stránka ekonomická sa pohne k lepšiemu v najbližších týždňoch a tie výsledky tomu nasvedčujú, že pôjdeme možno že ešte vyššie v tabuľke a dúfam, že sa nám bude dariť. V tejto sezóne sa naši futbalisti predstavia na domácom trávniku už len raz. 10. júna nastúpia v derby stretnutí proti Topolčanom.